Zdravím všetkých milovníkov kávy. Dnes si spolu pripravíme linecké vajíčka s kávovou polevou. Tak poďme piecť. Do misy robota dajte maslo, suché suroviny a vymiešajte do konzistencie mrveničky. Pridajte žltky, citrónovú kôru a vypracujte cesto. Cesto zabalte do fólie a odložte do chladničky aspoň na 2 hodiny. Oddychnuté cesto rozvaľkajte a vykrajujte veľkonočné vajíčka. Vložte do rúry vyhriatej na 180 stupňov Celzia. Na polevu vymiešajte kávu s cukrom, hmotu preložte do cukrárenského vrecka a vajíčka ozdobte polevou. V miske vymiešajte kávu s kakaom a pomocou štetca poprskajte vajíčka. Nechajte zaschnúť a môžete podávať. Sladkú Veľkú noc vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.